Nikto to nechcel, ale údajne babika Annabelle zmizla. Podľa príbehu išla do Chicaga, snáď som to správne vyslovila, aby pokračovala vo svojom svetovom turne a proste zmizla. Aby ste chápali, táto babika je vraj najnebezpečnejšia babika na svete, pretože dokáže uvoľňovať duchov a je akože v oplotenia zla. Čo je zaujímavé, že deň potom, čo odišla z New Orleans, snáď som to správne vyslovila, ušlo 10 väzňov, približne v tom istom čase, keď tam bola naposledy. Taktiež vraj začala aj horieť nejaká historická plantáž vedľa Louisiany, kde akurát bola tá Annabelle a že vraj ľudia tam aj videli nejakých duchov, čo tento požiar spôsobili. Niektorí ľudia ešte tvrdia, že keď ju videli, mali potom ťažké autonehody alebo takmer prišli o život, lebo videli túto babiku v spätnom zrkadle. Aj keď neverím na duchov, aj keď neverím, že táto babika môže spôsobiť niečo podobné, stále neviem, na čo ju brali do toho svetového turné, ako viem, aby zarobili peňažky, ale to mi príde strašne pritiahnuté za uši, úprimne. Napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte vy.